vznikli v roku 2005 ako malá spoločnosť, ktorá sa zaoberala návrhmi a výrobou jednoúčelových zariadení, predovšetkým v oblasti priemyslu. Tak ako sa menil trh, sa menili aj požiadavky na firmu. Výrazným míľnikom bol rok 2015, kedy spoločnosť rozšírila svoje priestory i technológie a začala sa venovať odpadárskému priemyslu. Vývoj spoločnosti napredoval natoľko, že za ostatné 2 roky sa trojnásobne rozšírila a dnes zamestnáva približne 120 zamestnancov s tendenciou ďalšieho rastu. Tým, že spoločnosť na svojich projektoch rastie, sme nútení reagovať na tieto podnety tým, že zvyšujeme počet zamestnancov. A nielen zamestnancov z hľadiska možno bežných výrobných činností, ale sú to predovšetkým zamestnanci, ktorí majú vyšší odborný potenciál. Čiže sú to vlastne kvalifikovaní zamestnanci, predovšetkým na báze inžinieringu, prípravy, pretože projekty sú svojím spôsobom dosť náročné. Takže sme nútení hľadať týchto zamestnancov po širokom trhu, tak aby vlastne vytvorili spoločný tím, posilnili tú spoločnosť tak, aby bola schopná tieto projekty odozdávať od A až po Z. VUMZ.sk, teda Výroba účelovej mechanizácie a zariadení Slovensko, je spoločnosť, ktorá sa zaoberá komplexnými technologickými riešeniami v oblasti priemyslu a odpadového hospodárstva. Disponujú silnými technologickými a trhovými znalosťami, vďaka čomu dokážu vyvíjať a vytvárať inovatívne a environmentálne priateľné riešenia pre recykláciu a zhodnocovanie odpadu. Ich výrobné pôsobisko je neďaleko Nitry v obci Černík a nedávno sa rozšírili a výroba prebieha aj v Nových Zámkoch. Ponuka a služby VUMZ.sk v rámci odpadového hospodárstva a priemyslu je široká. Najväčšie projekty sa však týkajú spracovania plastového a zmesového komunálneho odpadu. V tomto odvetví dokážu zaručene svojmu zákazníkovi pripraviť komplexné a precízne riešenia. Naši zákazníci sú buď teda recyklačné spoločnosti, alebo sú to samosprávy, ktoré potrebujú takisto spracovať odpad. No a tieto projekty sú, ako som spomenul, komplexného nastavenia alebo komplexného charakteru, čiže vlastne od samotného návrhu až po realizáciu a dokonca aj po samotný servis a poradenstvo. VUMZ.sk razí filozofiu, ktorá je postavená na kvalite každého detailu. Precíznosť, dôslednosť, promptnosť a flexibilita je ich silnými stránkami. Naša spoločnosť je od samého začiatku nastavená a stále teda razíme tú cestu, že chceme byť sebestační v tých kľúčových zariadeniach a kľúčových veciach práve preto, aby sme dokázali mať pod kontrolou aj kvalitu, ale aj termíny. Čo sa týka výroby a výrobných zariadení, my v tejto spoločnosti máme všetky zariadenia od samého začiatku po koniec na to, aby sme vedeli všetky výrobky z plechov vypáliť, následne výrobky ohýňame a následne na zváracích pracoviskách toto zvaríme dohromady. To znamená, vznikne nám tá nosná konštrukcia toho ktorého zariadenia. Následne zariadenie čistíme a lakujeme. To znamená, v tomto sme tiež sebestační a takto vlastne polotovar nalakovaný, nejaká zvarená konštrukcia, časť dopravníka, časť triediaceho zariadenia, časť bubnového sita príde vlastne na montáž. Na montáži sa vlastne zhrknú alebo zhromaždia úplne všetky diely, ktoré vyrobíme, čo sa týka hutného materiálu. Zároveň máme druhú dielňu, tzv. Obrobňu, kde máme stroje, ktoré nám slúžia na to, aby sme si vedeli sami vyrobiť valce, ktoré sú veľmi dôležité na dopravníkoch. Máme zariadenie, realizovali sme investíciu v priebehu posledných 2 rokov tiež do vlastného dynamického vyvažovania valcov. To znamená, na obrobni si opracovávame valce, na CNC strojoch, CNC freskách vlastne si frezujeme rôzne komponenty, časti dopravníkov, na CNC sústruhoch a ostatných sústruhoch, ktoré máme, vlastne sústružíme všetky veci rotačného charakteru. A následne ich vlastne potom zúžitkováme a montujeme do hotových dopravníkov na montáži. A v podstate v rámci toho výrobného procesu si vyrábame úplne všetko, čo je zo železa, no a ostatné veci, ktoré nám treba na finalizáciu daného dopravníka alebo zariadenia, tie už nakupujeme. Až 90% vecí
na dopravné systémy a triediace stroje, ktoré vyrábame, si vieme vyrobiť sami. Projekty, ktoré VUMZ.sk navrhuje, spracováva i vyrába, sú náročné a samotný výrobok je často nadrozmerný a ťažký. Ale ani to nie je pre túto spoločnosť problém. Disponujú totiž aj vlastnou kamiónovou dopravou, ktorá všetky technológie bezpečne dopraví až na zákazníkom požadované miesto. Medzi najväčšie projekty spoločnosti patrí napríklad linka na triedenie plastového odpadu pre OLO Bratislava, alebo tiež projekt pre Sako Brno, ktorý je svojím charakterom najväčší v Českej republike. Každý klient, môžem povedať otvorene, je atypický. Každý má svoje špecifické požiadavky a preto je ten projekt unikátny svojím spôsobom. Či už je to teda oblasť priemyselnej aplikácie všeobecnej, môže to byť dravársky priemysel, môže to byť priemysel izolačných mód, môže to byť rôzny iný priemysel, ale predovšetkým teda v súčasnosti ten odpadový. Zákazník v rámci procesu do neho aj zasahuje. Veľakrát to kreujeme, pretože legislatíva v rámci odpadárstva je domena, ktorá je veľmi v súčasnosti rýchlo sa meniaca. Reagujeme na predpisy a požiadavky Európskej únie. Tlak na spracovanie odpadu je dosť silný a predovšetkým samosprávy to cítia. Mení sa legislatíva za jazdy, takže vlastne my sme naozaj schopní ten projekt kreovať počas jeho prípravy a aj realizácie. No a keď je už teda linka nakoniec teda dodaná, oživená, tak sme schopní ponúknuť a aj dodávame teda samotnú servisnú činnosť, teda vlastne aj údržbu, aj plánované, neplánované činnosti v rámci servisu tak, aby bol zákazník chránený, dá sa povedať, aj z hľadiska nejakej životnosti a nejakých prípadných problémov aj v ďalšom období, aj po odovzdaní linky do jeho vlastníctva. Naša práca vlastne odovzdaním linky len začína. Veľmi si dávame záležať na tom, aby sme zákazníkovi vytvorili viac ako 100% servisnú podporu počas prevádzky. Nielen počas záručnej doby, keď sme v zmysle zákona povinní a v zmysle zmluvy povinní držať teda záruku a byť k dispozícii, ale aj po ukončení záručnej doby vlastne máme popodpisované servisné zmluvy s našimi zákazníkmi, kde vieme garantovať podľa požiadavky zákazníka. Máme zákazníkov, kde niektorí pracujú v trojsmennej prevádzke, niektorí dokonca v štvorsmennej prevádzke, to znamená, že aj cez víkendy. Tak podľa požiadavky zákazníka máme niekde reakčný čas aj 24 hodín. Že do 24 hodín vieme nastúpiť, snažíme sa chybu podľa toho, akého charakteru odstrániť. V prípade, že sú potrebné nejaké drahšie náhradné diely a tak ďalej, tak samozrejme aj toto držíme vkladom. A to už potom preberajú kolegovia zo servisného oddelenia, ktoré tu máme, kde viacero špecialistov, servisných pracovníkov. Máme 3 veľké servisné autá, úplne vybavené, komplet náradím, práve preto, aby v prípade, že zákazník zavolá, alebo sa dohodneme, že vyrážame, tak chlapi sadnú do auta a idú. Momentálne sa venujeme projektu Brandner, ktorý teda je špecifický v tom, že je to vlastne linka na komunálny odpad, čiže tomu sme my museli prispôsobiť aj všetky zariadenia. Je to vlastne taký unikátny projekt, čo sa týka aj Slovenska. To znamená, že voči tým plastom tam ešte pribudnú samozrejme aj rôzne organické odpady a textílie a papiera a rôzne iné veci, ktoré sa nachádzajú vlastne v komunálnom odpade. Takže tá linka je oveľa väčšia, čo sa týka strojných zariadení. Je tam oveľa väčší počet strojných zariadení, ktoré dokážu triediť aj tie organické frakcie, čo vlastne pri plastovom odpade sa nepredpokladá, že by tam organika mala byť, to znamená, pokiaľ sa triedi, ako sa má. Takže v tomto je úplne že unikátna a musím povedať, že linka takéhoto charakteru na Slovensku vlastne ešte dnes nie je. Hlavnou úlohou odpadovej linky je vytriediť odpad tak, aby sa znížilo množstvo odpadu, ktoré putuje na skládku a maximalizovať materiálové zhodnotenie samotného odpadu, napríklad na využitie pri výrobe paliva, tepla či elektriny. Cieľom týchto projektov je teda znížiť objem skládkovania a v samotnom závere ochrana životného prostredia. Takáto triediaca alebo linka na spracovanie komunálneho odpadu
je teda schopná nielen podporiť v konečnom dôsledku životné prostredie, ale priniesť aj ekonomický efekt v podobe možného zníženia nákladov z pohľadu občana na spracovanie tony materiálu. A to tým, že vlastne vytvára aj ekonomický efekt možného predaja zhodnotiteľných komodít, predaja energických výstupov a tým vie podporiť náklady, ktoré občan má na spracovanie daného odpadu, čo sa v konečnom dôsledku v budúcnosti môže prejaviť nie neustálym navyšovaním, ale práve opačne, buď stabilizáciou, v lepšom prípade znížením nákladov, ktoré spoločnosti na danú tonu odpadu majú. To znamená, že vidíme v tom nie len teda ten enviro efekt, ale samozrejme, čo je veľmi dôležité, aj ekonomický efekt, čo je, dá sa povedať, v rámci týchto projektov veľmi udržateľný aspekt pohľadu. VUMZ.sk sa snaží neustále napredovať a sledovať nielen potreby zákazníka, trhu, ale aj životného prostredia. Každý projekt je pre nich výzvou, ktorá im pomáha sa zlepšovať. Medzi ich unikátne projekty patrí napríklad aj ruské kolo, ktorého výroba od samotného plánu bola v ich réžii. Ruské kolo, ktoré momentálne ukončujeme a sme aj postavili a navrhli, je 27 metrov vysoké, je vybavené kompletne elektrickým a bezpečnostným systémom a je to unikát svojho druhu, pretože momentálne, pokiaľ vieme, tak v rámci Československa sme zatiaľ schopní toto kolo, alebo takéto kolo postaviť. Ak nie jediný, tak minimálne jeden, možno z dvoch spoločností, ktoré sú schopné vlastne to postaviť systémom na kľúč. Odborné, kvalitné, nadčasové, ekonomicky aj ekologicky udržateľné technologické riešenia v priemysle. To je VUMZ.sk.